to slyšet. Ještě jsem chtěl říct, já jsem váhal, jestli říkat něco osobního, neříkat, ale něco málo přece jenom řeknu, než pozvu Verči Mákovi. Já jsem loni byl touhle dobou totálně na dně, totálně bez naděje, bez identity. Úplně jsem zapomněl, kdo jsem v Bohu. A nějak jsem vypadl z milosti úplně. A Verči Mákovi hráli takovou důležitou roli v tom procesu, který nějak z Boží milosti začal, když jsem byl na tom úplném dně. A oni nějak ve mně nepřestali věřit, když já už přestal. A já jsem pomalu začal díky té jejich víře taky nějak v sebe věřit. A musel jsem hodně věcí změnit v životě. Hodně jsem toho musel změnit. A oni mají takovou školu a to je Boží škola. Oni nám snad o tom něco řeknou a jak jsem se učil myslet jinak, tak jsem si pořád pouštěl nahrávky z té školy a pomalu se ve mně začalo budovat něco nového, úplně od základu, od Boží lásky, od základů toho, kdo jsem, jak jsem stvořený a o tom oni učej, jak když nám něco nefunguje, díky Bohu, když to někomu funguje, a když někomu něco nefunguje, jak proměnit myšlení, jak přesto, jak začne myslet jinak, změnit svoje srdce, aby jsme mohli opravdu být s Bohem, být v Bohu. Tak a teď už, milí Verči Mákovi, vám to tady předávám. Ďakujeme vám všetkým za pozvanie, za dôveru, za tento čas, že sa k vám môžeme prihovoriť. Dúfame, že nám budete rozumieť po slovensky. Musím asi hovoriť pomalšie, aby ste rozumeli. Či je to v pohode? Alebo hlasnejšie hovoriť? Ma pridáte však, keď bude ticho. No. Něco? Trošku, hej. No už je to lepšie, no? Z tejto strany. Už to tak nesvieti. Dobre, tak naša služba, ktorej súčasťou je aj Abba School, škola, kde vyučujeme s Mirkou. Už mi nevadí to svetlo, v pohode. Naša služba, ktorej súčasťou je aj Abba School a tiež osobné poradenstva, je založená aj na tom, že slúžime tými obdarovaniami, ktoré máme. Mirka prichádza, keď napríklad máme osobné poradenstvo, tak prichádza napríklad so slovom proroctva k tomu človeku. A potom sa doplňame v nejakom takom pastorálnom, pastierskom poradenstve a v modlitbách. A to, čo vám chcem povedať, je, že Mirka dneska ráno vnímala, že možno sú tu ľudia, ktorí sa cítia sami.
a že sa v niektorých veciach nevedia pohnúť, nevedia o nich rozprávať, sú vo vnútri s tým sami. A že možno to, čo dnes budete počúvať, je cestou na odhadzovanie kameňov, ktoré bránia slobode a spoločenstvu a otvoreniu sa v tom, čo vo vnútri prežívate. Možno to bude pozvanie k niečomu väčšiemu, k ceste nejakej. Nebudú to určite slova, ktoré ste nepočuli. Budú to akurát slova, ktoré ste nepočuli od nás. Možno. A každý z nás má svoje zjavenie, má svoje dôrazy, má svoje prežitie, tak poďte možno si vypočuť, pozývame vás k Božiemu slovu, ktoré budeme dneska, veríme, že interpretovať pod vedením Ducha Svätého my. Keďže sme vám tu aj prišli predstaviť Abba School, ktorá bude tohto roku v Brne, tak budeme hovoriť prednášku, ktorou vlastne tu Abba School a celú našu službu predstavujeme. Mnohí z vás ste už tieto slova počuli, možno keď ste boli na konferencii napríklad v Prahe, alebo ste počúvali naše prednášky, ale ja verím, že to nevadí, keď ešte raz si vypočujete naše svedectvo. Verím, že aj tento zbor prijíma a berie a neprotiví sa práci Ducha Svätého. A určite sme radi, keď sa môžeme ako ľudia, ktorí sú vedení Duchom Svätým, modliť v jazykoch, prorokovať. To sú privilégia, ktoré dostala cirkev cez Ducha Svätého. Ale ja vám teraz prečítam 2 verše, kde sa hovorí o jednej z jeho úloh v nás. A určite všetko, čo Duch Svätý robí, je veľmi dôležité. Ale poďte sa so mnou premýšľať nad tým, či práve základom všetkých tých jeho služieb v nás a skrze nás není práve toto, čo vám teraz prečítam. Či to nie je jeho prvá úloha, na ktorej je založená všetko ostatné. Takže najprv Galatským 4:4-7. Ale keď prišla plnosť času, poslal Boh syna svojho narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme prijali synovstvo. A keďže ste synovia, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, volajúceho Abba, Otče. Takže už nie si sluha, ale syn, a ak si syn, tak skrze Boha aj dedič. A podobný verš z Rímskym 8. kapitoly. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. A ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. A ak sme deti, sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi, a ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslávení. Vy všímate si tú prvotnú a slávnu úlohu Ducha Svätého. Nášmu duchu dosvedčuje, že sme deti Božie. A volá v nás Abba, tatínku. Toto je veľmi silné. Zabúdame na túto úlohu Ducha Svätého, na toto jeho privilégium, ktoré v nás koná. A verím, že toto je jedno z najzákladnejších zjavení a my sme ho prijali, že k tomu nás Pán Boh povolal, aby sme viedli ľudí. A na tom je založená škola, ktorú máme, a na tom je založené každé vyučovanie, podstatou toho. Predstavte si, že Boh nám dáva svojho ducha a nehovorí v prvom rade, že je to duch služby, duch otroctva, ale hovorí, veď ste prijali ducha synovstva. A môžem skončiť. To je tak silné. Len o tom, teraz keď budeme tak hlboko premýšľať, duch synovstva. Taký má názov Duch Svätý. Duch synovstva. Duch dcérstva. Ak sme synovia či dcery, tak sme zároveň aj dedičia.
A z toho pramení základ pre to, čo v živote dostaneme, alebo si budeme chcieť zaslúžiť, či budeme žiť ako Božie deti, alebo ako otroci. Uvažovali ste nad tým, že úlohou Ducha Svätého je povýšiť a osláviť Božie otcovstvo a naše synovstvo. Pavol veľmi jasne hovorí, ste prijali ducha synovstva, nie otroctva. Na týchto veršoch vidíme, že jeho obrovskou túžbou je, aby sme žili v blízkom, intimnom vzťahu s Otcom nebeským. A je to veľmi dôležité, skrze nie vždy vydarenú výchovu, autorit, ktorú nad nami mali, si to častokrát nevieme predstaviť, lebo modelujeme Otca nebeského na základe našej výchovy. A niečo také ako intimita, blízkosť, keď nám chýbalo, tak to nevieme spojiť častokrát s Otcom nebeským. Si myslíme, že byť synom znamená byť pod odsúdením, byť pod kritikou, neustále sa snažiť niekoho potešiť. Také máme predstavy o synovstve a dcérstve. Prijatí iba keď sme poslušní, milovaní iba keď sme dobrí a bez chýb. A nevieme to spojiť s Otcom nebeským. A potrebujeme premenu myslenia veľakrát, aby sme začali o Bohu rozmýšľať tak, aký naozaj je. Moje svedectvo je pre niektorých z vás veľmi známe už, ale napriek tomu vám chcem povedať, že asi by som nebol hodnoverný až tak v tom slove, keby som vám ho nepovedal pre mnohých, možno pre niektorých nezopakoval, aby ste videli, že to, čo kážeme, sme aj prežili a sme to jednoducho žili. Ja som celý život pracoval v kresťanskej službe. Najprv 8 rokov ako farár v evangelickej cirkvi na Slovensku. A neskôr s mládežou a nakoniec ešte aj 5 rokov ako kresťanský poradca, kým sme nezačali vlastnú službu. A v každej z týchto oblastí bola moja najdôležitejšia úloha kázanie Božieho slova. Verím, že v mnohých situáciách a pri mnohých ľuďoch ma Pán Boh použil a v pozadí celej tejto služby však bolo moje ešte vždy neuzdravené sirotské srdce, ktoré neprežívalo dlhodobo a intenzívne, že je milované. Viete, Pán Boh si ma používal, lebo on nezruší obdarovania, ktoré má pri svojich synoch. Aj murár vám môže postaviť dom a prísť o svoj, keď je nezodpovedný. Alebo keď je necitlivý voči potrebám svojim, či nezodpovedný vo financiách. Ja som tiež postavil mnohé domy, zbudoval mnohých ľudí, ale prišiel som o ten svoj vnútorne. A zdalo sa mi, že si chcem prijatie Bohom či ľuďmi zaslúžiť dobrým výkonom či bezchybným kázaním. Na jednej strane taký pocit neprijatia sebou samým aj Bohom a na druhej strane kompenzácia tohto nedostatku vo forme výkonu a potvrdzovania sa na základe bezchybného výkonu. Samozrejme, toto malo korene v tom, že sme boli pochválení a prijatí iba vtedy, keď sme ten bezchybný výkon urobili doma napríklad. Keď sme ho neurobili, tak sme boli skritizovaní či neprijatí. Celé roky som pracoval na celý týždeň a potom ešte všetky víkendy. To jasne viedlo k vyhoreniu. A nakoniec som aj doslovne duchovne vyhorel. Nie každý vyhorie duchovne, že sa mu nechce čítať Bibliu a žiadne knihy kresťanské čítať, modliť sa. Ja, keďže som bol pracovník na plný úväzok v cirkvi, celý život som v podstate duchovne vyhorel. Ja už som nemohol prečítať žiadnu knihu, pretože všetko mi pripadalo ako nejaký zákon, ktorý musím urobiť, dodržať a že Boh bude so mnou spokojný, až keď tento zákon dodržím. Proste som mal zlé predstavy o Bohu, ktoré som si sám sebe vytvoril a aj prijal skrze autority, ktoré ma viedli v živote. A ja som nevedel, že som duchovne vyhorel. Veľmi som sa obviňoval. Prečo nechcem čítať Bibliu? Prečo nechcem čítať knihy? Prečo sa nechcem posúvať?
strašne výčitky som mal. A netvrdím, že moje vyhorenie je modelový prípad, málo kto ho zažije, ale je to exemplárny príklad sirotského myslenia, ktoré som mal. A nedostatku blízkosti a otcovej lásky. Vo mne sa to vyprofilovalo vo forme duchovného vyhorenia. A ukazuje to, ako môže dopadnúť niekto, ak robí veci bez hlbokého vzťahu s Otcom nebeským. A v dôsledku preťaženia v práci sa zase na úplne dno svojich fyzických síl dostala Mirka, moja manželka. A tak sme sa rozhodli ísť s celou rodinou do Ameriky. Na 3 mesiace sme povedali, končíme, musíme sa dať dohromady. A tak sme sa rozhodli ísť na 3 mesiace v tej dobe do Bethelu, do Kalifornie a sme si povedali, dáme si tam sabatikál. A ako duchovná sirota som samozrejme myslel, idem do zboru, kde je Božia prítomnosť. Tak, nech sa páči. Idem do zboru, kde je Božia prítomnosť, tak samozrejme spadne to na mňa, tá Božia prítomnosť a hneď budem uzdravený. Takto rozmýšľa duchovná sirota, ktorá v podstate nevie, ako funguje Božia láska. A myslel som si, že potrebujem stále naplnenie zvonku. A je také zaujímavé, že keď sme išli po pasy do Bratislavy na veľvyslanectvo, tak Mirka mi v Bratislave, ešte keď sme vchádzali do Bratislavy, prečítala, našiel ho v Bételi a tam Boh hovoril s ním. A potom z Ámosa, nevyhľadávajte Bétel, hľadajte Hospodina a budete žiť. Ona keď mi prečítala, nevyhľadávajte Bétel, tak ja som si povedal, prečo si mi to nepovedal vo Sveržove, ale v Bratislave po 6 hodinách, tak to je jasné, že nám tie víza asi nedajú. Nevyhľadávajte Bétel, to sa môžeme otočiť. Niekedy tí proroci v tom pravom čase vedia povedať veci. Viete, keby ste tie slova o Bételi hľadali v Biblii pol roka, tak by ste ich možno nenašli. Ona proste mi vtedy v aute ich povedala. 2 veci o Bételi. Nemala ich naštudované, nemala ich pripravené. To bolo prorocké slovo. A tak sme sa na to slovo postavili. Víza nám dali na 10 rokov a dali sme také rúno, že nebudeme žiadať tie 3-mesačné, ale pôjdeme a požiadame riadne. A keď tam máme ísť, tak nám ich dajú. A vedeli sme 2 veci, že Boh tam s nami bude hovoriť. Našiel ho v Beteli a tam hovoril s ním Ozeáš. A potom Ámos. Nevyhľadávajte Betel, hľadajte Hospodina a budete žiť. A tak som začal v praxi uplatňovať slovo nedúfajte v Betel. Som si povedal, buď budem iba tu čakať, že ma nejak premôže Božia prítomnosť, ale Boh mi povedal, že toto nebude fungovať. Že bude fungovať to, že ho budem hľadať a budem žiť. Viete, my sme vtedy boli na dne našich síl. My sme proste sa ako duchovné vyhoreté siroty rozhodli dať do poriadku, čiže v nás nebol život vtedy. A Boh nám hovorí, ak mňa budete hľadať, budete žiť. A tak som každé ráno začal chodiť do alabastrového domu. Tam bolo 24 hodín otvorený na modlitby a modlil som sa tam. A Boh tam so mnou hovoril. Samozrejme som vtedy si povedal, počúval som prednášky, ktoré ma k ničomu nevolali, len hovorili o Božej láske. A jedna z prednášok hovorila, že na začiatku Adam s Evou nemuseli vyháňať démonov, nemuseli evangelizovať, nemuseli slúžiť, nemuseli mať besiedku, tak na čo potom boli? Veď keď nebola kresťanská služba iba vzťah s Bohom, tak stratili pre väčšinu ľudí zmysel života a ich život. A ja som si vtedy silne uvedomil, ak sme neboli stvorení v prvom rade pre službu, skrze zlé pochopenie jej som ja vyhorel,
ale sme boli stvorení najprv pre vzťah, keď ešte služba nebola, tak proste sa potrebujem naučiť počúvať Boha. Lebo Adam s Evou ho počúvali. Najprv ho počúvali, potom mu slúžili. A tak som si povedal, budem tam každé ráno chodiť a budem počúvať tvoje slovo. Budem nie iba ja hovoriť, budem sa učiť a počúvať. Ak je modlitba o vzťahu, tak ja chcem mať s tebou vzťah. A vzťah znamená obojstrannú komunikáciu. A na to som sa zameral. Bibliu som vtedy čítať nemohol, ani žiadne knihy. A tak som si iba opakoval ústami Božími slovo Božie, ktoré som vedel. A tak som si opakoval, že som milovaný. Ako by mi Pán Boh hovoril, Kajo, si veľmi milovaný, si môj miláčik, mám ťa veľmi rád. A všetky tie biblické slova ústami Božími, takto som si hovoril. To bolo akoby Božie slovo som prijímal. Hej. Som sa proste pýtal Boha, ako mám počuť tvoj hlas? A Boh mi hovoril, sa ti zdá, ako mám počuť, že ma miluješ? A vtedy som si do mobilu napísal to pre mňa osobné zjavenie, ktoré som tam mal. Sa ti zdá, že moje slovo je málo? Že v mojom slove je málo význaní lásky k tvojmu životu? Častokrát chceme fyzicky iba počuť hlas a Božie slovo je plné pravd a význanie, ako nás Ocko miluje. A tak keďže som ho ešte v tej chvíli nečítal, tak som si ho aspoň hovoril. A tak interpretoval cez ústa Božie, akoby, hej, som si tak šepkal, Kajo, milujem ťa. Si zrenicou môjho oka a podobné veci. Takéto veci som si hovoril a učil sa tomu veriť. Jediné 2 knihy, ktoré som počas tých 3 mesiacov čítal, bolo od Jacka Frosta Prežívať otcovo objatie a od otroctva k synovstvu. Neviem, či poznáte tie knihy. Ale Jack Frost bol proste človek, ktorý mal veľmi tvrdého, bezcitného otca a potom žil presne taký život k iným ľuďom a k sebe. A presne som si ja sa stotožil s ním. Jack Frost ma k ničomu nevolal, k žiadnej povinnosti, len hovoril o svojom srdci a o tom, ako Božia láska menila to srdce. Ako sa z otroka stával syn. A tak som si tie 2 knihy 3 mesiace čítal. Niekedy som prišiel ráno o 5:00 do toho alabastrového domu a prečítal si 1 kapitolu. Alebo dal si sluchátka a vypočul si 1 prednášku. A potom som sa učil vierou prijímať Božiu lásku. A k zmene mi veľmi pomohli tie knihy a to, že som denne hľadal Hospodina. Hľadajte Hospodina a budete žiť. To mi Pán Boh povedal. A neraz som sa musel dostať cez rôzne prekážky, zlé pocity, sebaľútosť, že ešte to není. Kedy konečne budem zmenený? Prečo to trvá tak ťažko, tak dlho? To bola sebaľútosť, hej. A to silné zjavenie, ktoré som vtedy prežil, je, že som vedel skrze 1 prednášku, že Božia láska sa prijíma vierou. Jak všetko o Božom kráľovstve. Hej. To bolo pre mňa silné. Ja som si opakoval to slovo a tá viera rástla. Každý deň slovo a zrazu som bol silnejší vo viere. Viete, lebo slovo porodí vieru. A nikto mi nikdy predtým nepovedal, že to nemám len očakávať lásku na zhromaždení, že na mňa spadne. Lebo ona spadne, ale o 2 dní odíde. Ale že ja musím vierou uchopiť a na celý život ju vierou permanentne udržím si ju. Viete, prečo tak silne prežívame tú veci, keď sme spolu? No lebo je tu Božie slovo za nami a my ho čítame a spievame. A to Božie slovo v nás úplne exploduje tú vieru, že Boh je dobrý. A toto presne som ja robil sám v tom alabastrovom dome, že som si to slovo stále hovoril, nie nejakú mantru, ale som sa snažil mu veriť. Tak pomaličky uchopovať ho. A ono vo mne vzbudzovalo vieru, že Boh ma miluje, že som dobrý pre ňoho. A toto je evanjelium pre každého, kto si myslí, že Božia láska je iba pre vyvolených, iba pre pár jednotlivcov.
Iba pre niekoho, kto prežije silný dotyk niekde. Toto je nezmysel. Božia láska je pre každého. Len ten, kto ju nemohol ako dieťa prirodzene vierou prijať cez otca a mamu, že ho poznačili, že spochybnili, že je bezpodmienečne milovaný, to musí robiť teraz ako dospelý človek vierou. Otec a mama najprv mali prirodzene nám povedať, synáčik, dcerka, si milovaný bez podmienok. A to sme mali preniesť voči Otcovi nebeskému prirodzene. A keď to neurobili, tak ako dospelí ľudia musíme my sami teraz vierou sa učiť prijímať Božiu lásku. A ono to funguje, ono sa to menilo. Moje sirotské, ťažké myslenie, beznádejné myslenie sa zrazu stávalo vrúcnejšie. Zrazu som povedal, Ocko, ja už nechcem nikdy ťa opustiť, ja ťa milujem, prosím ťa, keď prídem domov, už toto nechcem stratiť. Viete, nemusíme to nikdy stratiť, ak budeme živiť Božie slovo a sa k nemu vrácať. Na začiatku mi trvalo 40 minút, kým som uveril, že som milovaný. Potom už iba 20, 10, 2 sekundy. Už teraz viem, že som milovaný. Hej, lebo to zosilnilo, to vyrástlo ako mocný strom, v ktorom korune sedia nebeskí vtáci. To sa hovorí o Božom slove. To zmocnilo, to zapustilo korene. Ja už som nepotreboval prísť iba niekde na zhromaždenie, kde bude Božia prítomnosť, aby som cítil Božiu lásku. Ja ju cítim teraz. Ja v ňu verím. Viete, a tú ďalšiu chybu, ktorú som robil a o ktorej som nevedel, je, že pocity vždy nasledujú vieru. A my keď nemáme istotu, že sme milovaní, to znamená, keď nemáme dobrý pocit z Boha, to znamená, že veríme zle v Boha. Hej, že veríme prekrútenú pravdu o tom, aký Boh je. Pocity vždy budú nasledovať tomu, čo veríme. Ak pochybujem, že Boh je kritický, že je manipulátor, že odo mňa, že ma miluje iba keď splním jeho požiadavky, tak nebudem mať z neho dobrý pocit. Iba keď uverím, že je dobrý Ocko, tak zrazu sa zmenia pocity. A moje pocity sa zmenili. Väčšinou chceme to opačne robiť. Najprv chceme mať dobrý pocit a potom budeme milovať Boha. Ale u mňa to presne išlo tak, ako to nakoniec má správne ísť. Že najprv som uveril, že Boh je dobrý a to zmenilo moje pocity. Ono je to tak všade, vo všetkom, v každom vzťahu. Keď očakávate napríklad v manželstve od toho druhého človeka kritiku, neprijatie, nebudete mať voči nemu dobrý pocit, vrúcnosť a lásku. Ak očakávate prijatie, budete zamilovaní do seba. Viete, vždy je to o tom, čomu veríme, že príjmeme. Pocity vždy nasledujú vieru. A to bol to, že som prijímal, sa učil prijímať Božiu lásku veru. To nešlo z dňa na deň. To išlo postupne. To išlo krôčik po krôčiku a to je aj taká podstata našej školy, že ľuďom hovoríme, daj si čas. To chce všetko čas. To sa nedá zapustiť semiačko do zeme a vyklíčiť za deň. To trvá, kým zapustí koreň a vyrastie v mocný strom. Každá viera je proces. A ja som tomu uveril a to sa snažíme v tých našich poradenstvách viesť ľudí k tomu. Hovoril som si ústami Boha, synček, odpočívaj v mojej dome, som tvoj ocko, milujem ťa. Iba preto, že si ťa mám rád a stále dookola každý deň. A viete, čo som sa musel uistiť? Že Boh ma miluje, aj keď mu neslúžim. To je šialená myšlienka. To je až, pre niekoho by to mohlo byť až rúhanie. Ale ja som si vtedy musel uvedomiť, že som milovaný, keď nič nerobím. Lebo ja som celý život robil na plný úväzok. A to ma dostalo tým, že som zle spracovával veci a seba do bodu duchovného vyhorenia. A pre mňa silná pravda bola, milujem ťa, aj keď nič teraz nerobíš. A ja som sa tomu učil veriť. A
A Mirka mi hovorila, už cítila, kde nás Pán Boh smeruje a mi hovorila, založíme biblickú školu. A ja som vtedy sa zrútil. 3 dní som cítil také bremeno na hrudi, že som jej zakázal to ešte raz spomenúť. I tak si to ešte raz mi to povedala a zase to ma na 3 dní odstavilo. Ja mám viesť biblickú školu? Nemôžeš mi to teraz hovoriť, ja ešte nie som spracovaný. Ešte to nezvládam. Ja nechcem žiadne kresťanské aktivity ešte. Ale ona už vnímala, že nás Pán Boh týmto smerom vedie. A postupne sa z otroka stával syn. Neprijali ste predsa ducha otroctva. Vykopneme to. Neprijali ste ducha otroctva. Toto nikdy nebude meno pre ducha. Toto nikdy nebude jeho meno. Neprijali ste ducha otroctva. Ale aby ste sa zase báli. Keď máme z niečoho strach, znamená, že tam duch otroctva. Duch synovstva, láske nie je to strachu. Neprijali ste ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. A ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. A o tom ma učil Duch Svätý, ale nešlo to bez môjho aktívneho prístupu. A začal som si tie prednášky počúvať, ktoré hovorili o Božej láske a pokračoval som v zasievaní Božieho slova do srdca. A zrazu som začal túžiť byť Bohu blízko, lebo som uveril, že je dobrý. Viete, keď je niekto dobrý, tak s ním chcete byť. Ak si neveríte, že je dobrý, tak v jeho blízkosti nechcete byť. A on zrazu sa stal pre mňa dobrý. A prišla obrovská vrúcnosť. A uvedomoval som si tiež, že som celý život slúžil iným ľuďom. A tak málo som slúžil sebe. Zabúdal som na seba. A som si povedal, keby som sa len trochu venoval z toho času sebe, ako sa venujem iným, tak ako by som sa mohol zmeniť? A tak som začal sám sebe slúžiť. Som si uvedomil, že zmena prichádza, keď sa aktívne venujem sám sebe tiež. A to bolo práve tá aktívna práca voči sebe samému, že som si hovoril tie Božie pravdy. Že som si našiel čas sám na seba. Iným ľuďom som povedal, si vzácny, si milovaný. Ale potom som si povedal, a prečo to nehovorím sebe? Som vzácny, si milovaný pre mňa synček. A tak som zmenil myšlenie, som si povedal, keď moja služba znamená pre iných takú zmenu, tak musí znamenať aj pre mňa samého zmenu do môjho života. A tak som začal slúžiť sám sebe. Tiež. A najväčšia zmena začala poznaním Božej lásky a toho, že som Boží syn, milovaný Boží syn. A išlo to postupne, ale som rád, že som to nikdy nevzdal. A moja záchrana a obnova bola v tom, že som si denne predstavoval, že Boh je môj dobrý ocko, že má pre mňa dedičstvo, že mi v Kristovi už všetko dal do môjho ducha a že teraz je na mne, aby som sa učil to postupne uvoľňovať. A nieraz som si predstavoval, ako sa prechádzam v jeho dome, ako ráno sa budím, ako odpočívam, ako iba ležím a nič nerobím. Viete, mnohí ľudia by povedali, vy máte školu Abba School. Není to trošku také citové, citlivé? Nevedie to ľudí do pasivity, iba do nejakého vzťahu citového s otcom? A ja som si zrazu uvedomil, že čím viac som vnímal otcovú lásku, tým som začal prirodzene a aktívnejšie slúžiť na novo. Hej? Že vlastne to poznanie Božej lásky ma viedlo do aktivity. A práve to jeho nepoznanie ma viedlo do vyhorenia a do pasivity. Jasné, načas som mal svoje sily, ale tie sily mi odišli. Ale synovia majú silu od otca. A robia to, čo chce otec. A vtedy oni nemôžu vyhorieť, keď robia iba to, čo chce otec. Veď otec ich nepošle do vyhorenia. Pošle ich, aby ich kroky boli silnejšie a sila im pribúdala. Že to je ten paradox, že práve synovia majú silu, aj dcery majú silu a paradoxne sú aktívnejší.
Viete, ja môžem všetky aktivity robiť ako otrok, ako sirota, tak ako som ich ja roky robil, a môžem ich robiť ako syn. Z vrúcneho vzťahu s otcom. Všetko sa môže podobať jedno na druhé. Vo všetkom môže byť to skoro podobné, ale niečo robíme ako siroty, kde sa potvrdzujeme a hľadáme uspokojenie cez duševné aktivity a cez ľudí. Alebo to môžeme robiť cez potešenie sa v Otcovi, a to je synovské. Všetká sláva je v tebe pre mňa. Som si predstavoval, ja už sa nepotrebujem potvrdzovať cez ľudí, lebo ty si mi dal všetku slávu v synovi. Zrazu, kde sa budeme hnať? Komu sa budem ukazovať, keď mám všetko v tebe? To je silné, to je veľmi silné. To vás nedoženie do straty síl, také poznanie, taká blízko s Otcom. A my sme naozaj po pár mesiacoch od nášho príchodu na Slovensko založili občianske združenie, začali sme robiť Abba School. A pred niekoľkými rokmi som prežíval bremeno a ťažobu, len som si jednu z tých vecí predstavil. A zrazu to začalo fungovať. A začali sme o tom vyučovať a začali sme ľudí viesť do tejto identity. Božích synov a dcér. Ešte keď sme prišli z tej Ameriky, tak jedno ráno som Mirke povedal, pri dnešnej rannej modlitbe mi Boh povedal, som normálne prežil to, silne som prežil, budeš zjavovať moje srdce. Mirka mi hovorí, dnes v noci som sa zobudila a Boh mi povedal, budeš zjavovať moje srdce. Úplne identicky ten jeden deň sme prijali rovnakú pravdu. A potom sme začali slúžiť. Verím, že aj názov vášho zboru je veľmi silne prorocký a pre túto dobu. Božie srdce. Srdce nášho Otca. Toto potrebuje Česko. My keď sme túto prednášku kázali na kresťanskej konferencii, boli sme tam traja, jeden Nemec, Kanadian a ja. A ešte tam bol z Hradca Králové, z Mozaiky, ešte jeden. Poznáte ho, Limer sa myslím, že volá. A on hovoril o svojom vyhoretí a o tom, jak sa stal synom. Ja som hovoril o svojom a ešte dvaja hovorili o synovstve. Prišiel niekto z KMS-ky dopredu a povedal, nikomu sme nepovedali obsah, o čo majú hovoriť. Len sme dali jednu vetu, tému. Vítr do plachet. O Duchu Svetom. A on hovorí, vidíte, čo Duch Svätý hovorí Českej cirkvi? Srdce nášho Otca. Toto potrebuje zažiť. Každý zbor, každý jednotlivec. Poznať srdce svojho Otca. Moja dcera potrebuje poznať moje srdce. Najúspešnejšia v živote bude vtedy, keď vie, že je milovaná. Nie keď celý život bude dosahovať potvrdenie od ľudí. Keď je sama v sebe bezpečí, že je milovaná. Vtedy bude úspešná, vtedy nikdy nevyhorí, vtedy dosiahne maximum. A takisto je to v kresťanstve. Len milovaní synovia a dcery budú v Božej vôli. Budú robiť skutky Božie. Vidíte, jak je to dôležité pre zbory, pre jednotlivcov. Biblickým opakom Božieho dieťaťa je otrok, sirota a ten je pod zákonom a zákon neprináša život, lebo zákon iba svedčí o tom, že si prestúpil prikázanie. Ukazuje ľuďom iba hriech a nedostatočnosť a to je jeho jediné poslanie a ovocie, aby vám povedal, že ste hriešni. A my si cez to, že nepoznáme, že sme milovaní bezpodmienečne, stále hovoríme, jak sme zase naplnili zákon. A iba sa boríme s jeho vinou a usvedčovaním. Ale život prinesú synovia a dcery, lebo Rímskym 8.19 hovorí, stvorenstvo zaiste s dychtivou túžbou očakáva zjavenie synov Božích.
Nie otrokov, nie pracovníkov, nie modlitebníkov, nie uzdravovateľov, nie prorokov, nie prímluvcov či darcov. Synov a dcery. Verte mi, že toto všetko, čo som povedal, viete robiť so sirotským srdcom. Všetko, každú duchovnú aktivitu. A nie preto, že by sme ju naschvál robili. Veď to nikto naschvál nerobí. Nikto to nerobí preto, že sa ráno zobudí a si povie, budem dneska otrok. A budem dneska sirota. A budem takto rozmýšľať. Nikto to takto nerobí. Ani ja som to, ani raz mi to nenapadlo. Je to podvedomé, je to skryté, je to zamaskované, je to falošné, je to zlé. A preto o týchto pravdách hovoríme a ich demaskujeme a rozprávame, lebo som to sám prežil, že aké to je ubíjajúce, aké to je skryté, aké to je nebezpečné. Koľko ľudí sa zranilo, počnúc mnou, práve službou, ktorá je založená na v podstate prijatí ľuďmi a nie Bohom. Pán Ježiš o svojej službe hovorí v Jánovi 5. Veru, veru vám hovorím, syn nič nemôže činiť sám od seba, len čo vidí u otca. Lebo čo otec činí, to podobne činí aj syn. A toto je veľmi dôležitý verš. Ak máme vzťah s otcom, tak nám služba neunaví, stane sa našim pokrmom, ktorý nás bude sítiť. Ak máme vzťah s otcom, tak nás nezničí práca, povolanie, rodičovstvo či manželstvo, ktoré je založené práve na tomto vzťahu či rozhodnutí, preň vychádza zo vzťahu s otcom. Práve teraz vo štvrtok sme boli u našich známych a oni si prežili veľmi ťažký čas s prvým synom. Začal ho jeho otec tak veľmi, pravdepodobne to, čo doma prežil, tak začal dávať svojmu synovi vieru, ale veľmi kriticky, veľmi tvrdo, zákonicky. V 12 rokoch sa ten syn tak zburil, že prešiel drogami, alkoholom, všetkým, proste cigaretami, hazardnými hrami a všetkým. Doteraz, keď tam sedím, tak sa hanbím, ako sa rozpráva s tým otcom. Ako ho nemá rád, ako ho kritizuje pred nami. A tá tvrdosť toho otca spôsobila, že jeho manželka sa s ním chcela rozviesť. A my sme ju potom zavolali na Abba School, ktorú sme robili na Slovensku. A keď sme teraz odchádzali od nich, tak ma ten ich druhý syn takto, posledná veta, už sme sa rozlúčili, ma chytil za plece a hovorí, ďakujem vám za službu, ktorú robíte, lebo mojej mame to zmenilo život. A potom som nevedela, ale Mirke ona rozprávala, že čo zmenilo to, že sa nerozviedla s ním, že ho prestala riešiť, že proste sa rozhodla, že 3-krát do dňa sa zavrie proste sama niekde a sa modlí a hľada naplnenie s otcom. Už nehľada potvrdenie od manžela, hľada potvrdenie od otca v prvom rade. Som vám spomenul, že keď hľadáme potvrdenie od ľudí, tak proste neprežijeme. Nás to unaví. Ľudia nikdy nenaplnia naše potreby. Iba vzťah, blízky, intimný vzťah s otcom to dokáže. Lebo tam je všetko. Tam je bezpodmienečná láska, tam je predpožehnanie vo všetkom. A to bol iba taký jednoduchý príklad, čerstvý zo stredy. Že ona sa rozhodla, že nebude hľadať potvrdenie v jeho láske, ale v otcovi. A k tomu sme ju viedli celý čas. Apoštol Pavol hovorí, a keďže ste synovia, poslal nám Boh do srdc ducha svojho otca, volajúceho Abba, Otče. Už nie si sluha, ale syn, a ak syn, tak skrze Boha aj dedič. Ešte k tomu predošlému. Si predstavte, aké to je silné toto, čo teraz rozprávame. Raz jeden švédsky, som čítal v jednej knihe od jedného Švéda, on povedal, že koľko služieb by v cirkvi pokračovalo, keby bol z nej vzatý Duch Svätý. Väčšina by povedal. Ale iba synovia vedia, čo robí ich otec. Viete, prečo nás služba
z Ducha Svätého a ktorá je založená na hlbokom intimnom vzťahu s Otcom, neunaví a nevyčerpa. Lebo proste iba syn vie, čo robí jeho otec. Iba syn žije Božiu voľu. Iba on žije v miestnej cirkvi to, aj miestna cirkev žije presne to, čo chce otec. A keď sa toto dostane do každého zboru, ku každému jednotlivcovi, koľko služieb možno zbytočných odíde a povstanú služby z Ducha Svätého a nie je založené na duševnom myslení. To je veľmi dôležité, veľmi. Pre každé spoločenstvo. Iba syn vie, čo robí jeho otec. A podobne to činí aj syn. Chcem vám povedať, že len synovia a dcéry dokážu prijať dedičstvo. A teraz podstata kresťanského života je aká? Veci príjmame vierou cez Ducha Svätého. Vierou ich príjmame skrze. No ale podľa mňa je cirkev bez moci všeobecne, celosvetovo. Bez moci práve preto, že nemáme synovské myslenie, lebo iba syn vie prijať dedičstvo. Proste uzdravenie, duchovné dary, moc, odvaha. Všetko toto sa potom môžeme snažiť celý život, alebo ako synovia sa učiť to príjmať. Iba istota, že som milovaný a že otec chce pre mňa dobré veci, nám pomôže prijať dedičstvo. Iba synovia príjmajú dedičstvo. To je silné, to je veľmi dôležité. On sa nám stal spravodlivosťou, posvetením, vykúpením, múdrosťou. Ale väčšina, alebo mnoho ľudí sa dnes správa tak, ako som sa správal roky aj ja, že ako by som si všetko musel zaslúžiť svojou ťažkou otrockou prácou. Celý život som s tebou a ty si mi nedovolil sa ani poveseliť s mojimi priateľmi. Ani kozliatko si zabiť, hovorí starší syn. A otec mu hovorí, celý život si so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Ale keď máš sirotské myslenie, tak nič z toho si neužiješ. Si myslíš, že si všetko musíš zaslúžiť. A mám všetko pre teba a všetko, čo mám, je tvoje, ale ty si myslíš, že nemôžeš prijať ani kozliatko. Ako príjmeš moc uzdravovať? Uzdravenie pre seba, pre rodinu. Pokoj. Finančné zabezpečenie. Službu, ktorá vyviera z Otca. Jediná kvalifikácia, kvôli ktorej sa môj pozemský ocko rozhoduje udeliť mi svoje požehnanie, je, že som jeho syn. Keď sa moja dcera ma niekedy spýtala, že prečo ju milujem, tak som jej vždy povedal iba jednu vetu. Pretože si moja dcera. To je jediná kvalifikácia, prečo ťa milujem. Nie preto, čo robíš, aká si, ale že si moja dcera, to je tvoje najväčšie postavenie v tejto rodine. A keď si dcera, tak máš všetko. Máš moju priazeň, máš moju starostlivosť, máš moje dedičstvo, máš moju lásku, moje objatie, moju ochranu, všetko. Lebo si dcera. Ja nerozdávam to bežne, to najviac majú synovia a dcery. Ja keď som vyrastal v rodine, kde sme neboli potvrdení a uistení láskou, tak tento príklad často hovorím, že ja som veľakrát chodil domov z Bratislavy, kde som študoval na východ vlákom. A veľakrát, niekedy aj každý týždeň, ja som nevedel, že môj ocko by po mňa prišiel k tomu vlaku niekde 30-40 kilometrov a ma zobral každý týždeň domov. A tak som volal kamarátov, že by prišli k tomu vlaku a kamarátom som veril viac ako svojmu otcovi. A on sa ma vždy pýtal, prečo nezavoláš mne, veď ja po teba prídem. A
A vlastne vtedy som si uvedomil, že nemôžem prijať to, čo mi môj otec chce dať, starostlivosť a zabezpečenie, keď neverím, že je dobrý. Som si myslel, že ma bude kritizovať. Viete, o čom rozprávam, rozumiete mi, kde sa pohybujem, v jakej línii. Čiže preto nepríjmeme od otca dedičstvo a to, čo nám chce dať, lebo neveríme, že sme jeho deti a že nás má rád. A chcem vám teraz navždy povedať, drahí priatelia, ja viem, že už rozprávam 46 minút a s Jirkom sme sa dohodli 35 až 50. Povedal, že aj hodinu zvládnete, ale ešte do 4 minút sa pokúsim nejak to vstrebať. A ešte Mirka by kratučko chcela k vám povedať niečo, tak dovolíte. A teraz sa mi páčilo, čo hovoril Jack Frost v tej knihe. Viete, dneska sa veľa hovorí o otcovstve, o tom, jak duchovne musíme sa starať o ľudí a tak. A Jack Frost zrušil túto vlnu a hovorí, viete čo, najprv chcete byť synmi, až potom otcami. Žiadny duchovný otec nebude dobrý otec, ak nebude najprv synom svojho otca. A tak vás chcem povzbudiť, že nechcete byť viac učiteľmi, viac duchovnými otcami, viac prorokmi či uzdravovateľmi, viac služobníkmi či evangelistami, viac manželmi či manželkami, aby ste najskôr nechceli byť synmi a dcerami svojho nebeského Otca. Najprv toto chcete. Byť vrúcne milovaní a budete silní, budete v bezpečí. To je cesta, to sa nedá mnohých vecí naučiť za deň. Ale je to cesta, ku ktorej vás dnes povzbudzujem svojimi a našimi slovami. Pán Ježiš bol vždy najprv synom. Otca, Boha nazval iba raz Eli, Eli, lama sabachthani. Ináč vždy mu povedal Otec. Vždy. Môj Otec pracuje, Otče náš. A stále Boha nazýval svojim Otcom. Viete, koľko súperenia, ohovárania, horkosti, závisti, neprajnosti, neporozumení by sa v cirkvi stratilo, ak by ste boli najprv synmi a dcerami. Lebo to, čo mám ja, máte vy. To, čo máte vy, mám ja. Všetci máme všetko. Synovi. A v tom potrebujeme rásť v tých obdarovaniach svojich. Lebo zrazu nepotrebujeme súperiť. To len keď sme siroty, tak súperíme. Keď sme synovia a dcery, tak vieme, že všetci máme všetko. Všetci sme na rovnakej úrovni. Všetko. Duchovné dedičstvo skrze Krista. Lebo ak si dedič podľa miery, ak si syn, tak si aj dedič. Keď som sa vtedy modlil, že čo chce Duch Svätý ukázať, tak som prijal jeden text z Jána 19:7. Odpovedali mu Židia, my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za syna Božieho. Keď som si toto uvedomil, slzy mi vyšli. Lebo som prijal vtedy také moje osobné zjavenie. Odpovedali mu Židia, my máme zákon a podľa zákona musí umrieť. Prečo? Lebo sa vydával za syna Božieho. Uvedomili ste si niekedy, že Ježišovou vinou bolo pred zákonníkmi a farizejmi to, že sa prezentoval ako Boží syn? Ak by jeho vinu na kríži nepísal Pilát, ale zákonníci a farizeji, tak by tam bolo napísané, tento Ježiš zomrel preto, že sa vydával za Božieho syna a Boha nazval svojim otcom. To by bola vina ich. Oni to tak presne videli. Ján 5, 17, 18. Ale on im povedal, môj otec pracuje až doteraz i ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, že nielen porušil sobotu, ale že aj Boha nazval svojim otcom a tým sa rovnal Bohu. Môj otec pracuje i ja pracujem. Vidíte, tu nie je pasivita, ale syn robí vždy to, čo vidí robiť otca. Syn nie je vyhoretý, jak som bol ja.
Viete si predstaviť, akú obrovskú hodnotu má Božie synovstvo, keď jeho odvážna a prirodzená manifestácia stála Boha život? Pán Ježiš si svojim postavením Božieho syna na svojom postavení Božieho syna zakladal aj napriek tomu, že mu hrozila smrť. Ján 10. Ja a Otec sme jedno. Na to Židia zase zdvihli kamene, aby ho kameňovali. Ježiš im odpovedal, mnoho dobrých skutkov som vám ukázal od Otca, pre ktorý ma kameňujete? Odpovedali mu Židia, pre dobré skutky ťa nekameňujeme, ale pre rúhanie, že ty, človek, sa robíš Bohom. Lebo im povedal, ja a Otec jedno sme. Pán Ježiš vždy vedel, aká je identita Božích synov a dcer dôležitá. Že tá manifestácia ho bude stáť život. Lebo iba synovia a dcery budú v skutkoch Božích. Budú prinášať moc, budú prinášať uzdravenie, budú proste konať skutky Božie. A náboženstvo sa vždy bude stavať proti synovstvu, lebo náboženstvo vždy bude prosiť od Otca. Bude prosiť, aby zasiahol a synovia budú jednať v mene Otca. A budú niesť evanjelium a budú niesť moc. Ale náboženstvo bude vždy si myslieť, že sme slabí a že iba Otec je silný. Ale synovia tu budú v mene Otca robiť to, čo robil Ježiš. Myslím si, že toto nám veľmi, všeobecne hovorím, všeobecne, že nám veľmi chýba identita kráľovských detí. Ježiš Kristus nazýval Boha svojim otcom. Hovoril učeníkom, že keď sa budeme modliť, tak máme Bohu hovoriť Otče náš. Podľa toho je vzťah s Bohom úplne kľúčový pre každú oblasť života. Ak zabudneme na to, že máme byť v prvom rade synmi a dcérami, dostávame sa do náboženstva a strácame moc. To silné, čo pre mňa bolo, je, a to je posledná veta, že som vždy uvedomil, že keď sa zastavím, tak pre Boha je dôležité moje srdce. Že proste nepotrebujem nič robiť teraz, ani ti nič dokazovať, Ocko, ani mať dobrý pocit. Uveril som, že tvoje srdce, že pre teba je moje srdce dôležité. Toto ma vždy zastaví a ma vedie do vďaky, do chvály, do pokoja. A zrazu si uvedomím, že o tom je kresťanstvo, že je o vzťahu. Tak myslíte si, že nech sa páči, Mirka, môžeme dať priestor kratučko na záver ešte Mirke? Ešte sa potom budeme modliť, ale ak dovolíte ešte. Ešte stále sme v limite, ktorý znesiete. Nechcem ja už dlho rozprávať, len viem, že mohli by sme tu veľmi veľa hovoriť, ale tiež viem, že toto je čas, kedy máme len ukázať tú líniu, čo Boh robí. Práve, že sme naozaj v etape, kedy Boh túži, aby postavali synovia. Že navrácia aj srdcia synov k otcom. Že je to proste čas, ktorý dáva každému jednému z nás. Aby sme to vnímali, videli, počuli, že z každej strany sa to deje nie iba na Slovensku a v Česku, ale je to proste etapa, kedy Boh dvíha svojich synov, pretože toto je kľúčové, či obstojíme ďalej. Či obstojíme v hurikánoch tej doby, ktorá vlastne, čo všetko prichádza a bez toho to Božie deti nedajú. A toto je jediná stabilita, do ktorej nás Boh volá. Aby sme zostali stabilní uprostred čohokoľvek, potrebujeme sa naučiť úplne zakoreniť v láske Otca a prijať tú identitu, čo znamená žiť život syna. A my, keď Kajo hovoril o tom, ako sme mali ten sabatikál, tak ja som vtedy veľa oddychovala a zapisovala si mnohé zjavenia od Ocka. A ja som ešte nevedela, že z toho bude vyučovanie, že z toho vznikne kniha. My sme potom, keď som prišla domov, sme to vlastne z toho urobili také básne. A boli to také kľúčové veci, cez ktoré nás Boh dvíhal, ktoré nám hovoril. A skúste možno jednu báseň z toho vám prečítam, ktorá súvisí s tým, čo teraz rozprávame. Skúste sa započúvať.
Ak ťa otec neobjal, ak ťa mama nehladila, sirotské, že srdce máš, poľahky si uverila. No túžim ťa zoznámiť s mojou veľkou láskou. Chcem zaceliť rany srdca touto mocnou páskou. Vymeň klamstvo, že si sám. Lož vždy pravdou zváž. Uver tomu, že si syn, že dedičstvo máš. Sirota sa usiluje priazeň otca získať. Dcéra syn vie, že priazeň má. Túži otca stískať. Sirota tá uverila, že jej výkon stačí. Na to, aby som ju prijal, že sa mne to páči. Dcéra, tá si lásku otca stále vychutnáva. Práve preto, že jej dcérou jej ju otec dáva. Sirotu tu ničí pocit hanby, súdu špiny. Dcéra je sveta v Kristovi, nie je na nej viny. Závislosť po uznaní ženie sirotu. Dcéra vie, kým je. Synovu má hodnotu. Sirote sa zákon láskou, cieľom, pánom stáva. Dcéra žije milosť z lásky. Tu sa zameriava. Hľadí na svojho otca, ktorý jej česť udeľuje. Nesúdi seba ani druhých. Úcta k úcte motivuje. Môj syn, dcéra si je istá identitou, postavením. Teší sa z úspechov druhých, preto nestráca čas súperením. Strach a nezávislosť v živote odmieta. Láska ho činí slobodným, na jej krídlach zlieta. Veď ste neprijali ducha otroctva, aby ste opäť žili v strachu. Prijali ste ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, Oče. A ja viem, že je kľúčové, či len vieme o Božej láske, alebo či ju žijeme, či ju máme osobne zjavenú. Lebo toto všetko začína tam, ak sa zakoreníme v bezpodmienečnej láske Otca vo vzťahu, z tohto miesta získavame identitu. Identitu syna. Poznávame, kým sme. Poznávame, kým je on v nás. Iba z tohto miesta. A keď poznáme, kým sme, až vtedy sa môžeme uchopiť vlády vo svojom živote. Toto je kľúčové, aby sme mohli vládnuť. A Boh nás volá vládnuť. Je čas zaujať miesta. Je čas zaujať svoje pozície, synovia moji. Je čas vládnuť. A naučiť sa vládnuť, zvládnete iba ako synovia. A keď bol Ježiš pokrstený, všetci dobre vieme, čo mu tam zaznelo. Vtedy bol pomazaný za proroka, za kráľa. Vtedy bol pomazaný za syna. Zaznelo mu, toto je môj milovaný syn. Keď bol oslavený pred učeníkmi, takisto nezaznelo, toto je môj kráľ. Zaznelo, toto je môj syn. A tiež tam zaznelo, v ňom mám zaľúbenie a jeho poslúchajte. To znamená, že duchovný svet poslúcha hlas syna. A to sú veľmi dôležité kľúče, aby sme si uvedomili, že Otec odovzdáva v synovstve nám vládu. A všetky ostatné tituly, kráľ, prorok, všetko ostatné, čo robíme, ono to je súčasť toho synovstva. Pretože ak žijeme ako synovia, niekedy musíme fungovať ako proroci, inokedy fungujeme ako pastori, inokedy ako učitelia, ale to všetko je v titule syn. A Ježiš ide ako najstarší syn pred nami a ukazuje nám, vlastne o ňom sa píše, že ide ako výhonok, ako prvotina, ako ten najstarší syn. Ide pred nami a ukazuje, čo znamená život syna. A ukazuje nám, z čoho pramení tá moc syna. A viem, že veľa ľudí túži, a my túžime vidieť moc Božiu, túžime ju vidieť zjavenú v našich životoch, ale ak ju túžime naozaj vidieť zjavenú, tak potrebujeme vidieť, na čo sa zameral Ježiš, ako on zjavoval moc Božiu. On hovorí, že zjavil nám srdce Otca. Kto mňa vidí, vidí Otca. A hovorí, bez tejto lásky nič nemôžeš činiť. Ak nie si zakorenený v tejto láske, nič nemôžeš činiť. A
potrebujeme porozumieť, že to spojenie, tá jednota s Otcom bola kľúčová pre Ježiša. A on zomieral za túto jednotu, za toto spojenie. A ja keď som dnes ráno si pýtala slovo, tiež pre tento čas, tak som najprv tiež nejaký čas plakala, lebo tak na novo mi Boh ukázal, že Ježiš, keď odchádzal, tak jeho modlitba bola Ján 17, 20-23. Keď odchádzal na kríž, sa modli za učeníkov a modli sa za nás. Hovorí tu nie len za týchto prosím, ale aj za tých, ktorí pre ich slovo uveria vo mňa. Aby všetci jedno boli, ako ty, Otče, si vo mne a ja som v tebe, aby aj oni boli v nás. Aby svet uveril, že si ma ty poslal. A mne tu úplne tak nanovo dochádzalo. Ak chce svet uveriť, že nás on poslal, musíme byť jedno. Jedno v Otcovi skrze Krista, v jedno spolu navzájom ako synovia. Že iba tak svet uverí, že nás on poslal. A slávu, ktorú si dal ty mne, ja som im dal, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a ty vo mne. Aby boli dokonale jedno. Aby svet poznal, že si ma ty poslal a miloval si ich, ako si mňa miloval. A toto je veľmi silné. Ja v nich a ty vo mne. Ak nám by sme nič z kresťanstva neovládali, iba sa zamerali na tú jedinú vec. Kristus vo mne a ja v ňom. Hej, a to spojenie, že skrze Krista som spojený s Otcom. Keby som sa iba na to zamerala, viem, že mám všetko. A viem, že nás Boh volá, aby sme preorali ten úhor a mnohé náboženské veci, ktoré nám bránia, aby naozaj ten jeho život mohol prúdiť v nás. Lebo je tam veľa klamstiev, veľa polopravd, veľa zákonníctva, veľa tvrdosti, ktorá bráni, aby naozaj on mohol prúdiť. A on dnes hovorí, je čas odhadzovať kamene. Je čas uvoľniť cestu môjmu životu. A ja, keď mám prúdiť svojim životom, vy potrebujete počuť tlkot Otcovho srdca. A toto postavenie syna, je postavenie autority, moci, vlády. Čiže ak chceš moc, musíš zaujať postavenie syna. Toto je kľúč. On hovorí, uviď, kto si, môj drahý. Uviď, kto si. Uviď, kto som v tebe. Cez toto spojenie sa uchopíš vlády. A my často hovoríme, Božie kráľovstvo je v nás. Božie kráľovstvo je medzi nami. Áno, on hovorí, ja som v tebe. On je vo mne a v tebe. Ale nie každý z nás naozaj skutočne uchopí tento život, pretože nie každý uvoľní tento priestor. Nie každý zareaguje naozaj. Ja vidím to volanie Otcovo a jeho túžbu obrovskú po každom jednom z nás. Ale nebuďme sklamaní z Otca, že jeden zajde ďalej, lebo tam je naša spolupráca. To, ako hlboko zajdeme, je o našej túžbe. Je o tom, nakoľko budem chcieť ísť s Otcom. Hej, aby sme si nezavideli jeden druhého. Máme všetko, my môžeme všetci rovnako vstúpiť do dedičstva. Každý z nás má to dedičstvo, ale nie každý z nás ho uchopí rovnakým dielom. A ešte jedna vec, ktorú tak chcem zdôrazniť, je, že veľa, keď sa modlím s ľuďmi, tak mi Boh ukazuje, že pre tvrdosť vášho srdca aj sa vám dejú tie zlé veci. Sa dejú zvády, nenávisti, rozvody pre tvrdosť vašich srdc. A veľakrát tu mi hovoril osobne a ja som bola vždy naštvaná. Do keľu proste, však taký tvrdý je ten druhý, taký proste stále hovoríš pre tvrdosť mojho srdca. Keď prídeš k Bohu, k Otcovi, on bude vždy riešiť iba tvoje srdce s tebou. Ale ver tomu, že ak mu dovolíš riešiť tvoje srdce, že všetko ostatné uvidíš, ako on berie do rúk, pretože ty to pustíš z rúk. Ty to pustíš a začneš naozaj riešiť svoje srdce a vtedy Boh sa chopí aj ďalších vecí v tvojom živote. Ale potrebuješ pustiť jeho tak, že úplne sa zameráš iba na svoje srdce. A Božie slovo hovorí, stráž si nie manželovo srdce, alebo susedovo. Stráž si svoje srdce. A toto je našou úlohou. A aby v mojom živote mohol voľne prúdiť jeho život,
tak potrebujem dovoliť Ockovi, ukáž mi na tú tvrdosť. Premeň tie kamene, zober, pomôž mi ich odstrániť, ukáž mi na tie kamene. On ich sám nepovykopáva z nášho života. Nepríde nejaká výchrica, ktorá to urobí. Ty to musíš vykopnúť. On hovorí, odstráňuj kamene, vykopuj, ty to musíš urobiť. On ti na nich rád ukáže. Ukáže na tú tvrdosť, ukáže, ale hovorí, chceš do toho vstúpiť, chceš to urobiť. Že rozumiete, o čom rozprávam, že je to spolupráca s Ockom, hej, že on to nebude robiť. A my môžeme kričať na Boha celý život a byť sklamaní z Neho, že nič neurobí, keď my nezačneme kopať do zadku tú tvrdosť, sebaľútosť a ďalšie veci, zranenia. A dnes tu už zaznievalo počas chvál, že ja tvorím nové. Amen. Ja tvorím nové. A je to znova čas, kedy Boh hovorí, ja tvorím nové. Ja ťa znova vystaviam a túžim ťa vystaviať v svojej láske. Túžim, aby tvoja spustošená krajina sa stala záhradou Eden. Túžim, aby si navždy silno žil, že si môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. A do toho ťa volám. A na záver ešte jednu báseň, týmto ukončím. A je to na slovo zo zjavenia Jána 5:9. Lebo si bol zabitý a svojou krvou si Bohu vykúpil ľudí z každého kmeňa, z jazyka, z ľudu i národa. A urobil si ich kráľovstvom a kňazmi nášmu Bohu. Oni budú kráľovať na zemi. Vládnuť nad zemou si bol predurčený. Spolu s Kristom kráľovať, môj vyvolený. Autoritu nad zemou, ktorú Adam stratil, máš vo svojich rukách. Ježiš ti ju vrátil. Ježišovu výstroj máš, milé dieťa moje. On už v boji zvíťazil, víťazstvo je tvoje. Ak vieš dobre, kým si v Kristu, zlo tu porazíš. S pohľadom upretým na mňa isto zvíťazíš. Diabol ti však dobrovoľne z cesty neustúpi. Klame, kradne, zabíja, kde má prístup, tam lúpi. Zlu sa vzopri a nepravdu pravdou odrážaj. S istotou, že vždy dobrý som, život prinášaj. Nepriateľ má moc iba tam, kde vie tomu zabrániť, aby pravda o kráľovstve mohla život zachrániť. Moju vládu, synček, dcerka, vieš vždy len toľko uvoľňovať, ako veľmi dovolíš kráľovstvu ťa uchvacovať. Čo je moje, to je tvoje. Či rozumieš, dieťa moje? Si zrenicou v mojom oku. Smelý buď po mojom boku. Uchop sa už svojej vlády. Prestaň vravieť keby. Túžim, aby platilo na zemi buď jak v nebi. Vy však ste vyvolený rod. Kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ. Aby ste zvestovali veľké skutky toho, čo vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. 1. list Petra 2:9. Čiže sme povolaní, vyvolení kráľovať, vyvolení vládnuť. A mne tak, keď sme išli cestou, tu sme pozerali jeden seriál, už sme mali strašne dlhú cestu a tam bol veľmi dobrý citát, ktorý mi tak ostal v hlave. A mi to tak aj teraz tu tak zarezonovalo, že keď temný oblak zakryje hviezdy, tak sa vytešuje nad svojim víťazstvom. Ale iba na istý čas. Pretože oblak sa rozplynie, ale hviezdy zostávajú stále. A viem, že sme vo svete, kedy Ježiš hovorí, vo svete máte súženie. Máme rôzne trápenia, máme svoje ťažkosti. Ale hviezdy tu zostávajú stále. Hociaký mrak, akýmkoľvek spôsobom nás zatieni a proste nám znepríjemní ten život. My keď sme napojení, ako tá hviezda, napojená na zdroj otcovej lásky, napojená v synovstve, tá hviezda tu zostáva stále. Ten syn, v podstate, on prečka to obdobie, že ten mrak sa možno vytešuje na istú chvíľu, ale ten mrak bude musieť ustúpiť, bude sa musieť rozplynúť. Mne tu taký pekný obraz vznikal s tým, ako
často je to, aj my sa nachádzame v takej situácii, hej, že tie mraky okolo nás a my už často strácame nádej. Ale vždy uprime ten pohľad na Krista, kým je on v nás a vedzme, že sme večné duchovné bytosti a my ostávame stále. V synovi sme veční, ostávame stále a dovoľme mu, aby nás zažiaril na novo, novým spôsobom. Vás chceme tak pozvať, kto by z vás chcel sa pridať v Brne. Od septembra začíname každú 3. sobotu v mesiaci. A je to také pozvanie, ktorom viem, že za to už vlastne raz do mesiaca, ale študenti dostávajú nahrávky, ktoré potom si počúvajú počas mesiaca a tiež Boh ku ním hovorí rôznymi smermi. Je to také hutné vyučovanie, ale viem, že po mnohých svedectvách, ktoré vidím, ako vidím zmenené manželstva a životy jednotlivcov, niektoré veci sa nedajú dať do poriadku, ale tie srdcia, keď sa dajú do poriadku, viete, to prichádza úplne iná stabilita. Úplne iná stabilita v živote. A ja viem, že Otec nám povedal, zjavujte moje srdce. A viem, že to nebolo pre nás jednoduché ustať to. A viem, že je to proste jeho vôľa, jeho čas. A tak, ako vám Duch Boží hovoril, tak vás len povzbudzujem. Proste je to na vás, ale je to veľmi vzácny čas. A ono sa aj platí za tú školu, ale my vždy hovoríme študentov, všetko niečo stojí, sú tu aj výdavky, ale aby financie nikdy nebol váš problém. Ak je srdce túžiace, vždy je tam individuálna dohoda. Vždy. Máme kopec študentov, ktorí proste platia iba tak, ako majú, ktorí ani neplatia. Proste financie nesmú byť prekážkou. Toto som ešte cítila, že vám mám povedať. Neviem, ako by sme to, ak dovolíte, urobili, že budeme sa teraz ešte dáme chválu, aspoň jednu, dve, alebo dáme modlitbu teraz na záver už, jak... Jestli můžeme ještě, kdo chcete, pojďte dopředu, že bychom jim požehnali. Děkujeme moc za váš čas i za vaše sdílení. Bylo to moc požehnané a věřím, že je dobrý si tu nahrávku pustit klidně znova a znova, jak to někteří dělají, protože některé věci chtějí čas takže děkujeme vám. Kdo byste se chtěl teď modlit a krátce požehnat do té služby, do toho, co dělají, pojďte dopředu. A pak bychom nechali prostor ještě verčimákům, aby se modlili, kdo budete chtít a potřebovat. A taky, když už mluvím, tak po schromku jdeme na oběd, takže kdybyste se někdo chtěl přijít a jít, tak asi půjdeme do supa, takže se tam nějak sejdeme. Takže jestli kdo chcete, pojďte se modlit, požehnat krátce a pak ještě předáme slovo. Aleluja, tak tě chválíme a děkujeme ti, drahý nebeský tatínku, za tenhle vzácný pár. Jestli jsem přivedl, Pane, že jsme mohli zakusit něco z tvého srdského srdce a ze tvý lásky, Pane. A také to proudí do jejich životu mocně znova a znova, Pane. Každý den, když se probouzí, ať můžou vidět, Pane, a cítit, že jsou milovaní. Haleluja. Děkujeme ti za jejich službu i za to, že přináší nebe na zem. Přináší tebe a tak vyznáváme nad nimi, že jsou vzácní a žehnáme jim do všeho, co ty pro ně máš připravené. Děkujeme ti za tu školy, za to, co dělají, kde slouží. Pane, děkujeme ti za to tvoje požehnání a to je finanční požehnání. Haleluja, my to uvolňujeme do jejich životu. A děkujeme, že ty jsi zdrojem všeho, co oni potřebují. Haleluja, děkujeme ti za jejich srdce. Děkujeme ti za jejich vydanost a ochotu, Pane. A také požehnej, žehnáme jim jméno Ježíš. Díky za tvoji plnost Duchu Svatý. A uvolňujeme tvůj oheň do jejich služby, do jejich srdce. Amen. Děkujeme ti za to, že je jedna cesta, která vede k tobě, to je Ježíš, Boží syn a taky Boží synovství. Slavíme tě za to a prosíme tě, aby to, co děláš po celé zemi, to jsme mohli zakoušet v Orlech,
jako synoství cestu k tobě a cestu k dědictví, protože jenom svobodný syn ho dobře využije a nestratí. Tak aby provázelo mnohé služby a dorozlámalo ty hradby mrtvolnosti, náboženství, otrocké mentality v tomhle národě. Aby celá církev povstala do synoství, do zralého synoství ze srdce, z lásky k tobě. Haleluja, místo vlastního snažení, že budeme unášeni duchem. Haleluja. Pane, jsi úžasný, děkuji za to, že to můžeme vidět v tolika službách, na tolika místech, že tenhle národ miluješ, že nás vysobozuješ, že to nebylo jenom svrhnout nějaký komunismus 89. A tak děkujeme za Verčimákovi a službu, kterou jsi jim dal a kterých přibývá v téhle zemi. A děkujeme, Pane, že to, co ty povoláváš, co ty tvoříš, taky zabezpečíš. A tak uvolňujeme všechny zdroje pro ně, které potřebují ve jménu Ježíše Krista a žehnáme vám, aby duch lásky, který působí ve vás a skrze vás a duch moudrosti byly doplněný tím duchem moci. Protože ty se nám, Bože, dal ducha lásky, moci a rozvahy. A tak přidej moc a dej, ať studenti Verčimákovi a během služeb náštěv je ještě víc provází tvoje moc k boření pevností, k rychlému vysvobození, osvícení, k zázrakům v lidských životech, že uvěří. A to, co trvávalo roky, dlouhé roky, Pane, že bude moc trvat jenom ty okamžiky zjevení, nebo maximálně týdny, než se přenastaví věci v srdcích. A tvoje děti budou vstupovat do šťastného vztahu lásky. Žehnáme vám všem takovým službám, Pane, pozdvihni celou českou církev, i slovenskou, i moravskou a slezskou, do tvého synoství, do tvojí zralosti, do tvojí lásky. Ať přijde probuzení, který neskončí v náboženství, ale v nebi, v tvým náručí. Amen. Iba tak. Chtěli jsme to shrnout, víš? Takže nějakou modlitbu, nějakou shrnutící modlitbu pro všechny, třeba, kdyby se požehnal všem, že modlitby byly osobní. Budeme mať osobní. Skúsime to povedať tiež. Neviem, ak dovolíte, tak by sme možno, keď ešte chvíľočku máme čas, že poďme hrať možno, hej, že chlapci, ak môžete. Nie? Není tu. Hej. Že my by sme teraz uvidíme, no, že či by sme išli do osobných modlív, ale by sme možno vám tak chceli slúžiť, ak slúžime na Abba School, možno, hej, že my tam rozprávame akoby ústami Božími možno, že vy by ste si mohli zatvoriť oči, ak chcete, aby sme vám tak, čo vám Pán Boh chce povedať teraz do vášho srdca pre vás. Všetky informácie o tej škole môžete, ak cítite, že možno niekto iný by aj mohol tam ísť, tak sú na www.abbaschool.cz. Hej, to je tak. abbaschool.cz. Sú tam aj všetko. Bude to v priestoroch KS Brno, tam v tej kinosále a bude to trvať od 12:30 do približne do 6:00 raz v mesiaci. 10 víkendov. Ja som si teraz, my sme mali Abba School v Prešove aj v Trnave teraz na 2 miestach a cez prázdniny prišiel jeden zo zboru jedného, on je evangelista Chválič a je to dosť taký ultracharizmatický zbor a on mi hovorí, máme tu jedno dievča, ona by tak povedala Abba School, potrebovala a nikto jej nevie pomôcť. Pomaly už nechodí do zbora, má obrovské psychické problémy. Ja teraz poviem extrémnu situáciu, aby ste videli, čo dokáže Božia láska, poznanie Božej lásky. Kratučko iba a pred modlitbou. A ja hovorím, keby tak aspoň 3 školy dokázala si vypočuť, ale on povedal, ona už nechce nič s kresťanstvom mať spoločné. Ona nechce počúvať nič, ona je unavená z toho každonedeľného rozprávania o viere, ktorú nemá v podstate. Z toho, že sme len do evangelizácie pozývaní. Je to proste taký možno aj zlá výchova doma. Celá rodina je možno
aj zranená, možno aj otec, mama. Proste jedno s druhým pospájané a pravdepodobne nie je sama. Hej? A tak jej veľmi krehúčko poslali prvú abaskúl. Ani na nej nebola, lebo by nevydržala. Hej? Ona nechcela už nič kresťanské počúvať. No a ani sme nevedeli, že v tom čase bola 9 týždňov na psychiatrii. Potom nám písala, že už mala skoro chcela spáchať samovraždu, len pozerala svojmu psovi do očí a kvôli nemu to neurobila. To je šialené, v akom stave bola. A prvú abaskúl si vypočula iba tak, na diaľku, na druhú už prišla. A vždy pred abaskúl bola u našich spolupracovníkov tak týždeň, 3 dní. Oni sa jej trošku tiež venovali. My sme ich vyučovali a oni jej zase tak pastiersky slúžili každý raz v mesiaci. A potom mala svedectvo po 10 mesiacoch. Prišla dopredu a povedala, že tohto času pred rokom som bola na psychiatrii. Odložila som si štúdium, to je neskutočne inteligentná, super dievča, ale nebola schopná nastúpiť na vysokú školu, kde v tom tak ťažkom stave bez problémov sa dostala. Ale si odklad dala a hovorí, nánovo som sa prihlásila do školy, nastupujem. Som brala 3 lieky psychiatrické a všetky som počas toho roku vysadila. A tá láska proste, to úplný iný pohľad na kresťanstvo a na to, aký je dobrý otec, plus taká pastierské vedenie, ju dostali na cestu, ktorá jej pomohla znovu žiť. Prestala brať lieky a začala študovať. Chodí do iného zboru, ako chodila predtým, ale žije. A to je silné toto. Tak chcel by som vám teraz možno ústami Božími ešte povedať niekoľko myšlienok, slov pre vás. Synček, dcérka, chcem ti povedať, že najvzácnejšia chvíľa v mojom živote je, keď sa zastavíš a mi ponúkneš svoje srdce. Je to pre mňa viac ako tvoja služba, ako tvoje naplnenie zákona, ako dobrý pocit zo života. Ja proste najviac, čo chcem, je, keď sa zastavíš a ponúkneš mi svoje srdce, svoj čas. Tvoje srdce, to, že sa teraz stretávame, je pre mňa veľmi dôležité. Si pre mňa dôležitá, si pre mňa dôležitý. Chcem ti povedať, že ťa v ničom nesúdim, ani v jednej veci. Všetko som ti odpustil a nemôžem ťa súdiť za niečo, čo som ti odpustil, lebo je dokonané. Chcem ti povedať, že keď zajtra urobíš hriech, tak ťa za ňo nebudem súdiť, lebo som ti to odpustil. Je tu iný, ktorý ťa súdi, ale ja to nie som. Chcem ti povedať, že smieš robiť chyby. A čím viac ma budeš milovať a čím viac budeš milovať seba, tak aj tak viem, že tie chyby, aj keď budeš robiť, tak ich robiť chcieť nebudeš chcieť. A ja sa toho nebojím. Chcem ti povedať, že sa nebojím tvojich chýb, tvojich hriechov, tvojich zlianí. Lebo keď budem mať tvoje srdce, tak budem mať celého teba. Tvoju vôľu, tvoju poslušnosť, tvoju lásku, tvoju budúcnosť.
Ja sa nebojím tvojich zlyhaní. Chcem ti to ešte raz zopakovať. Stvoriteľ sveta, vládca všetkých galaxií, ten, pred ktorým sa raz skloní každé koleno, sa nebojí tvojich zlyhaní, lebo verí v svoju lásku. Nebojím sa tvojich zlyhaní. Nebojím sa. Ja ťa veľmi milujem. Ja sa nebojím tvojich zlyhaní, pretože čo ťa odlúči od mojej lásky? Čo ťa odlúči od mojej lásky? Nebojím sa tvojich zlyhaní. Buď v bezpečí. Dôveruj mi. Predstavte si, ako vás teraz Otec berie do náručie, túli si vás k svojej hrudi, vás objíma a s vami mlčí. Mlčí pri vás a tým objatím vám hovorí: bezpodmienečne ťa milujem. Nebojím sa, že zajtra zhrešíš. Aj tak ťa budem milovať. A keď zhrešíš pozajtra, aj tak ťa budem milovať. Nebojím sa toho. Lebo keď ma spoznáš, tak aj tak budeš z hriechu utekať. Nebojím sa, som trpezlivý. Otec s vami mlčí a všetká láska je rozliata vo vašom vnútri. Všetká láska sveta. Láska, ktorá sa volá, ktorá je láskou. Hladí vás po vašej hlave. Je to pocit bezpečia, prijatia. A toto potrebujeme zažívať, aby sme žili a boli silní. Ďakujeme ti, nebeský Otecko, za to, že sa nám dávaš poznať viac a viac. Ďakujeme, že nám zjavuješ svoje srdca, že si ho dokonale zjavil v Ježišovi Kristovi. Ďakujeme ti, Ježiš, za tvoj život, že si nám ukázal, aký je Otec. Ďakujeme, že si dal seba, aby si nám ukázal, akú máme hodnotu. Ďakujeme, že si nám zjavil, že toto je tvoja hodnota, môj život. Toto je tvoja cena pre mňa, môj život. Ďakujeme, že nás tak veľmi ľúbiš. Ďakujeme. Ďakujeme, že v tvojej prítomnosti, Ocko, sa roztápa všetka naša tvrdosť. Ďakujeme, že iba z tvojej lásky my môžeme meknúť v našich bolestiach, tvrdostiach, že ty to roztápaš a že tie všetky kamene sa uvoľňujú a pukajú a tie skály tvrdé, ktoré sú nanosené roky v nás cez bolesti a zranenia, že ty prichádzaš svojou láskou uzdraviť a zaceliť. Že nás voláš do uzdravenia, aby sme boli slobodní, aby sme mohli žiť život v slobode, aby sme naozaj videli, aký si a videli, kým sme my v tebe. Ďakujem, že dvíháš naše oči do svojej tváre a hovoríš: zadívaj sa do mojich očí. Zadívaj sa do mojich očí lásky a uviď, ako ťa milujem. Že táto láska ma priviedla na kríž a táto láska sa nikdy nezmenila a nikdy nezmení. Je na tebe, ako hlboko doň vstúpiš. Je to na tebe, synček, dcerka. Ale ja ťa takto milujem a túžim, aby toto bolo to najdôležitejšie, čo máš. Pretože som prišiel, aby si žil vo vzťahu so mnou. Dal som ťa tu, aby si žil ten vzťah so mnou. Si môj syn, moja dcéra, nie si žiadna náhoda. Nie si žiadna náhoda. Si môj syn, moja dcéra. Neboj sa, ja som uprostred teba. Neskrývaj sa. Neskrývaj sa. Ja túžim počuť tvoj hlas. Túžim, aby si vyšiel z úkrytu. Ja vidím všetko.
Úplne všetko. Aj tak ťa milujem. V každej tvojej chybe. Vo všetkom ťa milujem. Ďakujem. Ďakujem, že prichádzaš. Ďakujem, že mi chceš dôverovať. Ja som tu a nikdy som nebol inde. Som tu v tebe, žijem v tebe a chcem viac moci a života žiť v tebe. Ďakujeme, Otec, že uvoľňuješ tú svoju lásku. Ďakujeme, že nás zaplavuje rieka tvojej lásky. Ďakujeme. Ďakujeme, že my budeme ešte hľadieť na veci a vstupovať do skutkov, ktoré si pre nás vopred pripravil. A že ako synovia sa nebudeme bať, pretože tvoja láska v nás bude vyháňať každý náš strach. Ďakujeme za všetko, čo máš pre nás pripravené a že vo svojom čase, Ocko, postupne nám ukazuješ, kde vstupovať, kde ísť, čo zanechať, čo vyhodiť a čo zobrať. Ďakujeme. Za tvoju prácu v nás, Duchu Svätý, ďakujeme. Ďakujem za každého jedného, ktorý je na tomto mieste. A hovorím, že si milovaný Boží syn, milovaná Božia dcéra, v ktorej má Otec zaľúbenie. Žij z tejto priazne a uvidí ju všade okolo seba. Uvidí ju v jeho pohľade. Zadívaj sa do jeho slova, v ktorom ti hovorí, že si vyrytý na jeho dlani, si vyrytá na jeho dlani, si ustavične pred ním. Ďakujem, Otec, že sa nikde neschováme a ďakujem, že ty viac ako my túžiš po vzťahu s nami. Amen. Tak, ak dovolíte, tak by sme možno týmto ukončili dnešné stretnutie. Dali by sme priestor teraz, neviem, Kajo, ty chceš na záver, alebo kto? Z našej strany je to všetko. Veľmi vám ďakujeme za vzácnu dôveru, pozvanie. A nech sa páči. Moc děkujeme Verčimákovi. Bylo to dobrý. Loučíme se online a s váma všema se taky loučíme.